To máme na číslo 9989. Máme v zákulisí druhý finálový pár Natáliu a Martina. A aj veľa podpory a veríme, že aj z vašej strany, čo sa SMS-iek týka 9989. A ja by som vám tiež chcela posunúť tieto encyklopédia Univerzum pre každého účastníka pre vás. Ja som sa zadúbal, že sú len dve. Akože som na nás sa nedostane, že dostali Matej s Jankou a... No, to ste vy presne tak. Vy ste akože dôležití na tejto planéte, tak si to potom môžete čítať. Ďakujeme krásne. Išla z vás veľmi dobrá energia, ja som mala z teba normálne dojem, že ty si už povedal, že už je finále, zatancujem si, nebudem to riešiť, necháme si plynúť. Prečo máme riešiť, však máme ľudí? Jaj? Aha. Dobre, no. Vieš nejaký vtip? Viem, ale ten je neslušný, poviem ti ho vzadu. Dobre, okej, tak sa na to prežijem. Ale bavíš napríklad aj týmito trakmi, to si napríklad bežne predtým nezvykol dávať takéto, že... Toto som vlastne doma, hovoril som, že z domácej kuchyny niečo príde. V kuchyni toto? A to čo? V kuchyni len toto. Len toto v kuchyni. Aha, tak o čo si to zachytávaš? Naša nezbedná predstavivosť. Ale samozrejme, že tvoja manželka, ak bude súhlasiť, tlieskala, že toto sú tvoje... Ale toto sú dobré do kuchyne, lebo to sa nezaprskáš potom, to iba utrieš od oleja. A to stačí prachovkou. Jasné, chápem. A potom máš rôzne iné traky do rôznych iných miestností. Ja som si vôbec nevšimla, že ste nejako stratili rytmus, to tam riešila porota. Ja som bol mimo chvíľku. Ale iba chvíľku. A je to ťažké chytiť rytmus a to teraz nič dára zlom, to sa pýtame. Je to ťažké vrátiť sa naspäť, ale chvála Bohu sa podarilo, takže... Dara, by som mala na teba toľko otázok. Všetky moje 14-ročné kamošky ho chcú a ty ho dostaneš, že z toho odpadnú. No vráťme sa k vám, Natália. Ty si ešte nič nepovedala. Máš trému, ty si tanečníčka, pre teba tiež určite to musí byť veľmi fajn pocit, že si v tom vydala. Je to úžasné. Ja nemyslím, že by som mala trému. Snažím sa to aj s Majtom si myslím užívať naplno. Tak to prosím, aj tento večer. Tak v tom pokračuj. Ďalší tanec máš snažuje sa.